bude môcť pridať trošičku. Štartni moja zlatá, pekne, krásne. Dík teraz. Sa trošičku zohreje a záraz more kolbas. No čakaj. Kurva, ja vám tak poviem, že mám byť jak jadrdaný. Toto je na tej motorke neskutočne, ja to tak ľúbim, že sa mi až úsmev okolo uší obtiahol. Obtočil tak. Jaj. Čauko, teším sa na ďalšie diely, lebo to bude masaker. To bude masaker, čo sa bude diať. Uvidíš. Čau.